Slavnostně přivítat na zahájení. Ja som moc rád, že ich máme na Slovensku. V 17 slovenských miestech. Svokra u nás bude len do 5. Nechcel som manželku nechať samú so synom príliš dlho. Domyslite si k tomu, že som žila čítaním. Zízala som do kníh počas schôdze, cez prestávky. Zo všetkých najlepšie vie, že na prácu v záhrade mám pramálo trpezlivosti. Prejdú cez španielské námestie pomedzi húfy ázijských turistov. Len som im chcela spraviť radosť, urazene povie. Je to iba malé zvieratko, sedí si v klietke a veľa nepotrebuje. Povedzme, že po vyše 2 rokoch spoločných... Dnes na ňu myslím. Na všetko, čo pre nás robila. Ale v ten deň som prijala mileninu správu s radosťou. Budeme nenávidieť druhých? Zamilovaná do niekoho iného. Nepočul ju prichádzať a tak ho nerušene pozoruje. Preto sa treba zbaviť všetkého a dať prednosť jednoduchému životu bez komplikácií v kontakte s prírodou. Arpad odchádzal s úsmevom na perách. Ale ani táto krutá diagnóza ma z nej nevyliečila. Lenže on bol primalý na to, aby v ňom zlo vyvolávalo hrôzu. Nebolo by poctivejšie, keby sme sa radšej prestali lacno obhajovať a priznali si, že veru, že nesieme vinu.